zakladateľom váš lekár, Pavlom Marcinkom, sme sa stretli pred 2 rokmi. Cez referenciu, ktorú sme dostali na ňo ako zodpovedného podnikateľa, ktorý má jasnú víziu, ktorú chce priniesť do slovenského zdravotníctva. To je otvorenie polikliniky zamerané na prevenciu a dlhovekosť a otvorenie siete lekární po celom Slovensku a takisto otvorenie komunitného, respektíve kancelárskeho priestoru Lab 28, v ktorom práve sedíme. Celé to začalo asi 8 rokov dozadu, keď sme otvorili prvú lekáreň. Následne sme odkúpili jednu ambulanciu a postupne, ako sa rozširoval tým, tak postupne sa rozširovala aj celá vízia spoločnosti Váš lekár. V rámci polikliniky Váš lekár sa snažíme najmä o 2 veci. Jedna vec je dostupnosť, to znamená, že aby klienti mali dostupné termíny, aby nečakali 3-4 x mesiacov na termínu špecialistu, ale aby ho dostali do niekoľkých dní, maximálne týždňov. A druhá zásadná vec je, že zameriavame sa nielen na ľudí, ktorí majú už nejaký zdravotný problém, či už chronický alebo akutný, ale aj na zdravých ľudí.